potrebujeme skončistej. Čo vidíme pred sebou? Áno, správne. Pred sebou vidíme tupu. A čo vidíme vedľa tupej? Čo vidíme vedľa tupej? Nič, lebo je tam vla... Vidíme klin. Či, jak sa to volá? Klin sa to volá, nie? Volá sa to klin, až na to, že je teraz zahmlený. A tú vyjasnenú cestičku, čo tam vidíme, čo to je? Ako sme to veľmi správne identifikovali? Magistrála. Ako? Magistrála. Výborne. Vyhrávate 5 €. Áno. Dajte si ďalšiu otázku. Ďalšia otázka je, ako dlho bude trvať zostup? Tak závisí od toho, akú techniku zvolíme. Môžeme ísť technikou postupného zostupu, ktorú sme aplikovali doteraz. A potom môžeme ísť technikou tzv. Zrýchleného zostupu, ktorý ale nechceme aplikovať. A veľmi nás zaujíma, čo nás veľmi zaujíma? Veľmi nás zaujíma, ako zideme dole. Kde sa začína tá slávna diaľnica? To vlastne dneska celý deň hľadáme. Celý deň hľadáme, na ktorú sa nemôžeme napojiť. Ja mám také podozrenie, že to bude taká slovenská diaľnica. Nejaké veľké rozmery. Aha. To je proste slovenská diaľnica. Inak, keď sa tak na to pozrieš, tak to ako prvá trieda moc nevyzerá, že? No. Nie je to najhoršie. Dobre, idem za tebou.